A môžeme ísť na druhú sériu populárneho dobrodružného seriálu teda? Áno, volá sa Prvých 100. Kto sleduje televíziu, daj to, tak tomu netreba tento seriál predstavovať. Ale kto to náhodou nesleduje, je to veľmi zaujímavý seriál. O čom povie Lenka? Ahoj. Ahoj, ahoj. My pozývame divákov na druhú sériu The 100, alebo Prvých 100. Je to inak teda americký seriál, ktorý vznikol podľa knižnej predlohy jedného bestselleru od Kes Morgan, americká autorka, ktorá napísala túto knihu pred asi zhruba 3 rokmi. Už v Amerike sa natáča momentálne 4. séria. My teda sme nadabovali druhú sériu a bude ju pri príležitosti 4. narodenín televízie Dajto dávať v 4-dňovom maratóne práve táto televízia. Ako počas 4 dní chcete odvysielať 16 častí? No takže deň a noc sa bude vysielať. Takže treba si dať dovolenku. Ale inak ja by som teda nalákala, lebo ja nie som úplne zástankyňa sci-fi veci a toto je na sci-fi založené. Vlastne ide tam o to, že pred 100 rokmi bola nukleárna vojna, ľudia museli opustiť Zem, prežilo len 400 obyvateľov, ale vlastne prežili vďaka vesmírnym staniciam, ktoré boli okolo Zeme. A teraz po 100 rokoch im už dochádza kyslík, tak sa potrebujú vrátiť na Zem, tak vyšľú prvých 100 takých mladých a tí vlastne objavujú, že čo sa na Zemi zmenilo, ako to tam funguje, či sú tam nejaké iné civilizácie, ktoré prežili a vlastne sú tam také rôzne aj vojny, pretože títo ľudia sú zmutovaní poväčšinou, takže je to veľmi zaujímavý seriál. Sama som tomu prepadla. Na koho hlasy sa môžeme tešiť, čo sa týka dabingu? Môžeme sa tešiť napríklad Michal Kľúčka tam dabuje tam Bibiana Ondrejková, naozaj sú tam akože vynikajúci dabingoví slovenskí herci, Kristýnka Svarinská, Miška Drotárová, takže je sa na koho tešiť a myslím si, že pod režisérskou taktovkou dabingového režisera Miška Domonkoša je to jedno podarené dielko. Takže ten 4-dňový maratón Prvých 100 bude stať určite. Za to ďakujem za informácie. Vyzeráte